Na modrej čiare Gavrikov. Prehrávame 0-1. Gavrikov. Vojnov prihrával spoza bránky. Veľmi zaujímavá situácia, že ruskí obrancovia vlastne si... Gavrikov spätne Gusevovi. Ďalší teč. Telefonovať kvôli vysokej hokejke. Myslím si, že aj keď tá hokejka bola vyššia, ale zdalo sa mi, že je to v norme. Takže opäť finál prihral Olveckému. Olveckého strela, gól! Znížené! 1-2! Esná Graňáková prihrávka o mantinel a pomedzi betóny strieľal Olvecký. A v podstate prekvapil brankára Kosečkina a myslím, že... Je tam Martin Bakoš, ukazuje sa mu cingel. Bakoš bude strieľať. Gól! Gól! Vyrovnané 2-2! Proti útoku 2-1. Bakoš nevymýšľal výstrel, práve to, čo chce Krek. A je z toho 2-2. Krásny gól. Von z obraného pásma, ale nie ďaleko a je z toho ruská príležitosť. Z prvej a ďalšie nastrelenie. Dorážková príležitosť. Grigorenko si odkopol puk za bránku. Ešte Rusi kombinujú. 4 proti 4. Čo môže využiť Korčuliar, kváliť Dialogu. Dialoga v šanci prastrelil. To bol Sme Haščák. Čerešňáková strela. Gól! Gól! Tak teraz tam vynikajúcu prácu odviedol Martin Bakoš, ktorý sa dokázal, zaviezol puk do pásma, dokázal presadiť cez dvoch ruských hráčov. Následná prihrávka Marcela Haščáka. Čerešňák nevie... Cingel uchmatol puk, rúti sa dopredu. Cingel, Lampe!